Na začiatok vám ukážem, ako lejem EPR-ko a na fotke budete mať zobrazené, čo to konkrétne robí, takže si užívajte zbytok videa, dávajte like, odber a komentár. Dneska tu máme Fabiu HTP. Máme tu Fabiu HTP, ktorá má problém s tým, auto vynecháva. Tu si ukážeme potom aj, že čo sa tam stalo vlastne v motore. Konkrétne jedná sa o stratu tlaku. Není to ani cievka, ani sviečka, ani vstrekovač v tomto prípade. Bolo to všetko vyskúšané, prehodené, závada zostáva na treťom valci. Teraz si o chvíľočku ukážeme prečo. Demontujeme si vlastne konektor, demontujeme si cievku zapalovaciu zatiaľ, vyberieme si zapalovaciu sviečku vlastne z motora, že sa tam dostanem s touto 16. No a tam si musím zobrať tú druhú 16, takú osústruženú, aby sa tam mestila, takže ideme ju tam osadiť. Robí to? Áno, tam sú skrutky na tomto chladiči, sú skrutky cez vlastne chladič, ktoré držia ventilátor na mieste, to je Fabia, to je bežné. Aby sme vybrali sviečku. Vyberieme si ďalšie sviečky a ukážeme si vlastne, kde je závada na tomto motore. Budeme odstrojovať celý vrch motora. Kvôli tomu, že sa potrebujeme dostať k ventilom, ktoré sú osadené v hlave motora a tie vlastne sa budú postupne meniť a nahrádzať za nové. A takisto aj tesne pod hlavou hlava sa bude rovnať a takisto rozvody sa menia. Máme takú peknú kompletnú sadu na tento motor, kde sa nachádzajú vlastne klzáky, rozvodové kolesa plus aj nejaké spojovacie materiály, tak čo by sa mali vlastne meniť pri vlastne rozoberaní takejto hlavy. Tiež majiteľovi meníme termostat, aby vlastne sa docielilo to, že vyberáme sviečky z motora. Tu je jedna. To je mimo. Tá je v pohode. Tu je druhá sviečka. Tá už je troška černejšia. Táto tretia bola vlastne, kde je uložená aj chyba zapalovania. Tá je úplne čierna. Porovnáme si to. Tento motor, tento valec nám nepálil, to je číslo 3. A ideme si ukázať, že prečo. Tu bude aj strihnutý záber potom. To si zvlášť odfotíme. Použijeme endoskopickú kameru, ktorou sa pozrieme donútra do valca, čo nám vlastne napovie, že čo tam sa stalo zlé v tomto prípade. Ja už akože viem, čo tam je v tomto motore, lebo je to ich častá závada. My sa tam pozrieme, nie donútra. Si dáme, narovnáme, vložíme do valca. Tu si vieme pozrieť vlastne, že piest, to je piest, ten je celý mokrý a keď si to takto zohneme a tu keď sa pozrieme, tak tu je výfukový ventil, toto bude vidno, nakloň sa voláko, tak, tu je vidno, ako je ten výfukový ventil pekne dopraskaný. A toto je vlastne problém toho motora, prečo vlastne ten motor vynecháva a takto pekne je podpálený ventil. Ešte uvidíme, či není prasknuté sedlo pod ventilom. Takže začneme demontážou sacieho kolena. Diely si dáme pekne potom do bedničky. Tak demontujeme si vlastne. Potom budeme potrebovať takýto špeciálny nástrojček, ktorým si vlastne uvoľníme túto sponu. Zdemontujeme si vlastne nasávanie do škrtiacej klapky, spojíme si hadicu od vetrania a celý filterbox dáme na bok. Nedávno bol robený filter, ale už ako sa môžeme pozrieť, tak aj ten filter už dostal troška kecky, takže ten budeme potom meniť. Ďalej budeme pokračovať odstrojením palivovej strekovacej vetvy, kde nás drží 5 imbus. Potom budeme pokračovať vlastne odstrojením klinového remeňa, odstrojením sania. Od sania sa presunieme k termostatu a nakoniec si dáme výfuk. A keď budeme mať odstrojený aj výfuk, tak potom zhodíme vlastne veko rozvodov. Zaaretujeme si motor, uvidím, že či budeme robiť aretáciu alebo až potom, lebo budeme meniť aj piesne kružky, takže tam sa to bude komplet rozoberať, takže to sa ešte premyslí, že či sa bude aj aretovať motor. Rozoberáme takto auto, lebo tu sa len hlava bude robiť, takže to nie je také tragické. Tuto Fabia má pekne odpojenie. Tak, spojíme snímať. No a tuto to natočíme, dáme toto na internet a tam to bude oxidovať, jak sa hovorí naša tuto práca, že jak robíme motor.
Tak, použijeme takúto peknú sadu na lambda sondy, 22, ktoré si takto pekne osadíme kvôli tomu, že je tu priechodzí kábel. Takto pekne vieme povoliť lambda sondu a nepoškodíme kábel pritom. Lambda sondu si pekne vyskrutkujeme, dáme dole kryt a môžeme odpojiť výfukové zvody. Lambda sonda krásna čierna, keďže nám trojka valet nepálil. To je to, keď hovorím, že treba vytáčať motory a nikto mňa nepočúva. Teraz budeme pokračovať demontážou vlastne výfukových zvodov, ktoré sú spolu s katalizátorom. Sanie už máme odpojené. Ešte potom odpojíme tento termostat, čo je tuto. A môžeme vlastne dať dole kryt rozvodov, remeň a môžeme demontovať hlavu. Takže celý tento úkon, keď niekto vie, čo robí, je do hodiny hotový. Srandujem, sú to 4 hodiny. Remeň sme si demontovali. Hneď bude výfuk demontovaný. Potom nás čaká už len dať dole rozvody, demontovať hlavu. Teraz potrebujeme odpojiť vrchnú skrutku alternátora a napínaciu kladku dať dole. Tá drží asi na 16, keď si dobre pamätám. Demontovali sme si napínaciu kladku, tá drží na takomto dlhom šrobe. Teraz si musíme odmontovať túto 13 a povoliť túto 13, aby sme odklonili alternátor. Potom budeme pokračovať demontážou vlastne skrutiek na olejovej vani. A keď demontujeme skrutky z olejovej vani a dve skrutky, čo nám držia vlastne výfuk, v dohode s majiteľom sme sa rozhodli a uvážili sme, že budeme demontovať motor z auta, keďže musíme vymeniť aj ojničné ložiska, ktoré vykazujú toho, že budú opotrebené, keďže nám majiteľ povedal, že dotyčný nám povedal, že auto jazdilo chvíľu bez oleja, takže budeme kontrolovať aj ojničné ložiska, vďaka čomu musíme demontovať motor von z karosérie. Tak si dáme spraviť potom aj rovno na komplet hlavu, kam pôjdu nové ventily. A zrovnať ju musíme. Ako auto netlakovalo, len sa podpalili ventily. (17:31), hovorím, že o 18. motor vonku.
Je to tam. Dobre, nevadí, však vystrihneme. Pokračujeme rozoberaním motora 1.2 HTP, kde budeme vlastne odstrojovať komplet hlavu, komplet spodok motora, kvôli tomu, že budú sa meniť aj fandošov. Budú sa meniť aj piesne krúžky. Bude potrebné odstrojiť aj spodok motora, aj vlastne vrch motora. Čiže budeme ho vlastne ako keby komplet rozoberať. Takže sa bude komplet odstrojovať všetko. Teraz ideme odstrojiť zozadu termostat. Vlastne takéto teleso termostatové, toto je gumička, toto sa mení, hadice zostávajú pôvodné. Ďalej budeme pokračovať tým, že si vlastne odstrojíme predok motora, dáme si dole remenicu. Zatiaľ nebudeme dávať motor na aretácie, lebo aj tak sa bude dávať dole hlava, takže to si len odstrojíme. Remenicu nám drží 18 skrutka. Táto skrutka je v sade a budeme pokračovať vlastne odstrojením komplet tohoto predného dekla. Diely vlastne na všetky naše opravy bereme od firmy, respektíve od Autodielov Kohel, ktoré sú náš výhradný dodávateľ autodielov. Takže od nich berieme väčšinu dielov a čo nám väčšinou nevedia oni zabezpečiť, tak buď si zabezpečia zákazníci po dohode, alebo sa jedná o diely z druhej ruky. A málo kedy sa stane, že vlastne nám nevedia niečo poskytnúť. Akože dosť častokrát sa stáva to, že je tam cena vyššia a zákazník si dohľadáva sám diel. A dosť častokrát sa stáva aj to. Aj v poslednej dobe sa to stalo už párkrát, že zákazník si objednal diel a došlo niečo úplne iné, ako bolo na obrázku. A potom nakoniec aj tak sa rozhodol, že mu to máme objednať. A keďže sme mu to objednávali my, tak potom to bolo vlastne na tej pôvodnej cene, ako sme mu nacenili. Takže pokračujeme demontovaním všetkých úchytov z hlavy, pretože tá sa neskôr bude dávať na rovnanie. Teraz budeme pokračovať demontážou čidla tlaku oleja. To je v Volkswagenoch väčšinou 24 kľúč. Takže ten používame. Tak, máme odskrutkované vlastne všetky skrutky na veku. Prekontrolujeme si tu ešte jedna taká schovaná, takisto tu jedna schovaná. A môžeme vlastne skúsiť jemne dať dole a odlepiť veko. Tak, nás už drží len na gufere. Tak toto vyzerá, to sa bude všetko umývať a čistiť. Tuto sa nachádza reťazový rozvod motora. A teraz budeme pokračovať vlastne demontovaním skrutky vačky. Takisto si môžeme demontovať túto reťaz. Tuto tento napínačik sa môže demontovať. Áno, toto sa nám pretáča, pretože vlastne sa to aretuje tým, že sa vlastne stiahne klukovka dokopy. Takže tuto je stará reťaz. Tuto budeme teraz dávať napínák reťaze dole. Ten máme dosť akože už vytlačený, že tá reťazka už bude dosť natiahnutá. Takže ideme ho demontovať. Môžeme demontovať vlastne jeden klzák. Už
majú dosť patričné drážky. Máme si prípravok a my budeme povolovať takto. A tak si budeme vlastne predpružovať silu, aby sme zbytočne pôsobili na vačkových riadiel. Tu nás drží, tuším, 16. Takže si predpružíme, bereme skrutku, vybereme ozubenné koleso, takto pekne. Dáme dole klozáčik, takže máme demontované. Takisto sa budú meniť aj tieto ozubenné kolieska tuto. To stiahneme. Takisto tento kozák sa bude meniť a budeme otvárať aj tento spodný diel, točiť ozubenné koliečka, lebo budeme dávať von aj piesty potom. Takže teraz budeme pokračovať demontážou hlavy, kde vlastne potrebujeme 12. No, ale predtým ešte si dáme dole toto samotné veko vačkového hriadela. A pozrieme sa, že v akom stave je vačka. A potom ho pekne jemným páčením dáme dole. Tuto je vodiaci kolík, takže tam si pomôžeme. Podoberieme a takto to pekne vyskočí. Tu je veko. Vidíme, majiteľ spomínal, že išiel bez oleja, ale nejako rapidne nie sú poškodené ložiská, ani vačkový riadiel nie je nejako rapidne poškodený, takže to je všetko v poriadku. To sa môže znova použiť. Takže budeme pokračovať tým, že vyberieme si vlastne von z motora hydraulické zdvihátka a skontrolujeme si rolne, či náhodou netapetujú. Povyberáme si pekne rolne. Hlava pôjde na zrovnanie. A pôjdu tam nové ventily. Nová rozvodová sada pôjde do motora. Nové skrutky hlavy. Demontované. Môžeme si oddeliť hlavu. Pekne plynule. No. A problém nastal vlastne sa poškodili výfukové ventily. Dopraskali a to spôsobilo vlastne únik tlaku z komory. To je pekne vidno. Takže tento druhý, ten je v poriadku a tento tiež už bol jemne dopraskaný. Takže toto vlastne sa bude rozoberať o chvíľku táto hlava. Ideme rozobrať spodnú časť. To si skontrolujeme. Tuto si vyberieme staré tesnenie a budeme sa venovať vlastne pokračovaniu s týmto motorom. Nesmieme si zabudnúť vodiaci valček. Tak, valček narazený. Teraz si pomalinky budeme otáčať motorom. Avšak je tam tekutina, podľa všetkého navyše ešte. Chladiaca tam bude, predpokladám. A áno, a olej, ktorým sme vlastne vyliali. No. Nič sme netrafili, jak sa hovorí, na miesto. Nevadí, ideme si zobrať brzdový čistič. Dobre, takže máme vlastne na deliacej rovine motora všetko povolené. Vizuálne si to ešte raz prejdeme, aby bolo všetko úplne pekne povolené na deliacej rovine motora. Tuto máme vlastne zrovnané značky, takže môžeme vlastne prikročiť ku kroku, kedy rozdelíme vlastne spodok a vrch motora na dva diely. Tak. Čo budem potrebovať? Dobre, pokračujeme demontážou spodného dielu motora, kde sú šálky hlavného ložiska, ktoré na daný najazd kilometrov nevyzerajú vôbec zle, takže tie zostávajú pôvodné, keďže máme aj určitý rozpočet. A ďalej budeme pokračovať vlastne povolením ojničných skrutiek a demontovaním ojníc spolu s piestami, demontovaním klukového hriadela. Takže samozrejme aj guferko si už vymeníme.
to je staré. To dáme nové. Takže pôjdeme povoliť tieto ojnice. 1, 2, 3, keďže to trojvalet. Takže tie povolíme. Takže si povolíme. Niektoré ojnice bývajú delené, niektoré sú frézované. Treba si to odsledovať. Treba si pozrieť prvú ojnicu. Vždycky jednu si vybrať. Napríklad ja začnem ojnicou na 3. valci. Tieto ojnice sú delené, takže nedajú sa pomiešať. Takisto skontrolujeme ložisko ojničné. Nie sú v zlom stave, nie sú úplne v zlom stave, ale budeme ich meniť na žiadosť majiteľa. Dnes si ju zakladám, aby bola v kope. A nestratili sa mi z daných ojníc skrutky. Ojnicu si potom zatlačím troška dole, aby mi nevypadol piest, aby som vedel manipulovať ďalej s motorom. Pokračujeme ojnicou na 1. valci. Dobrá správa je, že na to, že bolo spomenuté, že motor bežal bez oleja, no teda s nízkou hladinou oleja, tie ojničné aj hlavné ložiska nevyzerajú vôbec zle, to je v poriadku. Kontrolujeme vizuálne, osadíme si naspäť a ešte nám zostáva vlastne spraviť 3. ojnicu a vyberieme von kľúkový riadiel. Povolíme najprv zračňou, aspoň tak ma to učili starí majstri, že treba zračňou a potom už keď to je povolené, tak sa môže aj spolu s uťahovačkou. Tuto nám ostalo aj ložisko pekne v ojničnom domci. Tú ojnicu si necháme dole. Vyberieme si von kľúkový riadiel pekne. Ten sa bude umývať, kontrolovať a poprípade sa pošle na leštenie. Osadíme si ho do druhej polovice domca. Takisto nesmieme zabudnúť na to, že aj to, čo nám padlo, tak to sú vlastne axiálne ložiská, ktoré budeme musieť dať naspäť na miesto. Tie nám zabraňujú tomu, aby kľúka chodila vlastne hore-dole, respektíve v axiálnej rovine, takto. Takže takto je tuto vlastne osadené. A teraz si vlastne vyberieme von ku piesty spolu s ojnicami a vlastne týmto pádom nám skončí vlastne rozborka motora. Tuto máme piest číslo 3. Krúžky pekne chodia, tie budeme meniť. Budú sa vlastne piesty čistiť a dávať do ultrazvuku. Piest číslo 2, tam nám vypadlo axiálne ložisko. Piest číslo 2 už mal zapečené krúžky na stieracom. Vlastne stierací krúžok už bol zapečený. Tak s tým je problém, to sa bude samozrejme meniť tieto krúžky, aj z toho bude video. A teraz budeme pokračovať ešte v tomto, to by si mohol vydať, vlastne rozborkou hlavy. Takisto valec číslo 1 má zapečené spodné krúžky na stieranie oleja, čo mohlo pomalinky spôsobovať. Pokračujeme vlastne tým, že si rozobráme hlavu. Aj tuto je náš zdroj autodielov, sponzor, takže ideme vlastne vybrať poistky z ventilových driekov a potom vyberieme ventily a ukážeme si vlastne tie ventily, ktoré vlastne spôsobovali stratu tlaku na vlastne tomto motore. Takisto mám pod hlavou gumu, aby som vlastne nepoškodil hlavu, aj keď teraz pôjde na rovnanie, tu vyberáme poistku, ale keď akože aj príde z rovnania hlava, to sa potom ukážeme si, ako vyzerá hlava po zrovnaní, tak aby sa nepoškodila, tak mám tam pekne danú gumu pod hlavou, lebo pri manipulácii by sa mohol ten povrch poškodiť. Takže hlavu tiež máme komplet odstrojenú, aby vlastne, no tento ventil je ťažšie otvoriť, no nevadí, fajn, vyberieme si poistku, vyberieme si potom druhú poistku, a vyberieme si pekne tanierik a pružinu. A toto zopakujeme 6 krát. Potom budeme pokračovať, vlastne to si ukážeme bližšie na videu. To vyberieme vlastne kameru zo statívu a ukážeme si vlastne demontáž ventilových gufier. Gufier, neviem, nie som slovenčinár. Gufera, fajn. Všetci ma chápu. Tak to si ukážeme
demontáž. Gufier, no, keď tak. No, gufier, hej. Tak ukážeme si demontáž aj tých. Na to máme také špeciálne kliešte, s ktorými to demontovávame. A vlastne na tomto motore si potom aj ukážeme vlastne, ako sa zabrusujú ventily a tak ďalej. Ešte jedna poistka. Ventilu. Takže tu vyberieme pekne. No, ako sa nám zachytila. Budete lepší? Nebude. Takže nechce nám vyskočiť. Tak, už nám vyskočila. Zoberieme si ju pekne s magnetom. Bude to magnetické. Tak. Čiapočka. Pružinka. A ešte posledný ventil. Ten je výfukový. Ten si tiež demontujeme pekne. Takže prisvietime si pekne poistky. Demontujú sa pekne. Tieto pekne vyskočili obidve. Dáme si na bok vrtačku, ktorá má viac využití. Tak, dve poistky. Čiapočka, pružinka. Prekontrolujeme si hlavu, či nám niekde nevyskočila jedna poistka, ako napríklad teraz. No a teraz máme vlastne hlavu zbavenú všetkých pružín a poistiek. A teraz si ju otočíme a povytláčame si jednotlivé ventily. Tak tu, zaostri, tu, takto pekne je dopraskaný, že vlastne vidno cez neho naskrz. Takto chytíme si to gufero a vytiahneme si to. Niekedy idú horšie von, keď sú zapečené gufera. Tak, to sú takéto malé somariny a oni tesnia vlastne okolo ventilu. Tu je ventil, na to navlečené a vlastne aby nám olej neprenikal cez driek ventilu do sania alebo do výfuku, tak toto tesnenie nám tomu zabraňuje. Keď sú stvrdnuté, zostarnuté motory žerú olej, tade to. Nie je to žiadne tajomstvo, pravidelne to robievame, dá sa to aj na motore, na niektorých teda bez demontáže hlavy. Takže robievame to aj tam, máme na to špeciálne prípravky, takže tak. Tým budeme potom pokračovať. Ešte si skontrolujeme, keď vybereme gufera, tak si skontrolujeme dosadacie plochy, teda sedla ventilov, že v akom sústave. A vlastne v tomto vlastne bude aj pomalinky končiť prvý diel rozborky motora HTP. S tým, že sa vlastne budú meniť aj piesne krúžky, ojničné ložiska, ojničné skrutky, skrutky hlavy, tesnenie pod hlavou, rovnať sa bude hlava. Niektoré veci si nafotíme, niektoré si ukážeme a vlastne potom budeme pokračovať s ďalšími krokmi. Takže skontrolujeme si ešte sedlá ventilov, presvietime si ich pekne, aby sme mali vizuálnu skúšku. Budeme ich zafrezovávať jemne, tie dosadacie plochy ventilov, a čistiť sa budú samozrejme hlavne tento jeden, ktorý bol vlastne posledný, áno, nie, tu je posledný a vlastne aj prvý mal podfúknuté ventily, tak kontrolujeme dosadaciu plochu a hlava je nachystaná vlastne teraz na rovnanie. Majte sa krásne, seruste a čus.